Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D, kde vám poviem niečo o organickom modelovaní. Čiže čo to vlastne organické modelovanie znamená? Sú to všetky veci, ktoré nemajú ostré hrany, ako sú napríklad skaly, auta alebo pne. Na rozdiel od polygonálneho modelovania sa nemusíte uistiť, že máte dobré využitie štvorcov a všetky typy tieto vecí. V Cineme máme veľmi dobré nástroje, ktoré sa používajú na organické modelovanie, ako sú napríklad štetce a magnet, ktoré vám priblížim s prácou s jedným objektom. Čiže pridáme si objekt, valec, zmeníme segmenty na výšku 6, po obvode 14, vidíme, že sa nám zmenili segmenty. Pred začatím modelovania musíme zmeniť tento objekt na polygonálny, jednoducho stlačíme klávesnicu C. A teraz máme objekt rozdelený na 3 časti, vrchnú podstavu a dolnú podstavu a bok. Pred začatím modelovania tu musíme optimalizovať klávesnicou V, funkcie, optimalizovať, dáme OK. A teraz vám môžem ukázať prácu s niektorými nástrojami, ktoré sú na modelovanie organických objektov. Čiže klikneme vľavo hore na ikonku, dáme modelovanie. Aby sa nám hrany zaoblili, pridáme jednoducho Hypernoops, válec dáme do ňoho, vidíme, že sa nám hrany zaoblili. Pre použitie nástrojov si musíme zapnúť ešte editáciu hrán, klikneme. A vidíme, že môžeme použiť nástroje na modelovanie. Jedným z nástrojov, ktorý sa najčastejšie používa, je magnet. Jednoducho klikneme na objekt a ťaháme podľa toho, ako chceme zmeniť tvar nášho objektu. Vpravo v nadstaveniach máme vlastnosti nášho magnetu. Môžeme si tam zmeniť silu a môžeme si zmeniť polomer, ktorý dáme napríklad 50. A vidíme, že sa nám zmenil rádius nášho magnetu. Čiže bude mať menší vplyv. Ďalej tu máme štetec. A vidíme, že taktiež máme voľby v nadstaveniach. Môžeme si tam nastaviť intenzitu nášho štetca od najmenšiu po najväčšiu. A ďalej tu máme veľa rôznych režimov. Môžeme to rozmazať. Kliknem rozmazať a vidím, že rozmazávam náš objekt. Ďalej tu máme ťahnuť. Vidím, že keď kliknem, tak sa mi ťahne objekt smerom ku kurzoru, ako môžete vidieť. Ďalej tu máme napríklad povrch a normála. Vidíme, že sa nám objekt vyplňa. A keď chceme, aby mal náš nástroj opačný vplyv na objekt, jednoducho klikneme CTRL a vidíme, že nám mení smer modelovania. Čiže mám zapaté CTRL, vidíme, čo nám to robí. Teraz nemám zapaté a vidíme, že nám to vyplňa opäť objekt. Toto bolo v krátkosti o organickom modelovaní, teším sa na vás na budúce. Zatiaľ dovidenia.